Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes budeme pokračovať v našej sérii investičných rizík a dnes sa pozrieme na kreditné riziko. Viac Renatou Domčekovou z Proxenta Broker. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tak tentokrát hovoríme o kreditnom riziku. O čo ide? Ak investujeme do dlhových cenných papierov, napríklad do dlhopisov, tak vtedy nejakému subjektu požičiavame peniaze a stávame sa jeho veriteľom. Veriteľom, čiže veríme, že nám peniaze vráti v dohodnutom čase a v dohodnutom objeme. A to kreditné riziko je vlastne akási hrozba, že sa to tomu, komu sme požičali peniaze, nepodarí vrátiť alebo nebude schopný nám vrátiť tie peniaze v dohodnutom čase a v takej výške, ako sme boli dohodnutí. Čiže to kreditné riziko podstupujú aj banky, ktoré požičiavajú alebo teda úverujú obyvateľov. Áno, práve z toho dôvodu si banky od dlžníkovi zisťujú najrôznejšie informácie o jeho dôveryhodnosti a o jeho schopnosti vrátiť požičané peniaze. A podľa toho, ako toto zisťovanie dopadne, tak ten žiadateľ o úver buď môže byť posúdený ako žiadateľ s priateľným kreditným rizikom, alebo naopak ten jeho profil môže byť príliš rizikový na to, aby mu bol nejaký úver poskytnutý. Hovoríte výrazy priateľný a vysokorizikový. Ako investor toto môže posúdiť alebo vyhodnotiť? Áno, pretože sme si povedali, že banky si to vedia u žiadateľov o úver zistiť, pretože majú na to dostatok informácií, majú na to metodiku, kvalifikovaný personál, ale je pravda, že v oveľa ťažšej pozícii je investor jednotlivec, ktorý má posúdiť kreditné riziko napríklad pri investovaní do dlhopisov alebo do iných dlhových cenných papierov, keď chce nejaké spoločnosti požičať peniaze. A to, že to je oveľa ťažšie, nie je len preto, že si to vyžaduje určitú odbornosť, ale je to aj preto, že existuje určitá asymetria medzi tým jednotlivcom a medzi tou veľkou spoločnosťou v prístupe k informáciám o spoločnosti. Investori do dlhových cenných papierov vo veľkom investujú, teda ako oni posudzujú to kreditné riziko? V prvom rade sa spoliehajú na názor odborníkov, ktorí vedia toto riziko posúdiť. Ak je emitentom napríklad štát alebo nejaká veľká spoločnosť, ktorá vydáva veľké emisie dlhopisov, tak vtedy ich dôveryhodnosť posudzuje ratingová agentúra. Tieto ratingové agentúry si potom zaraďujú tých emitentov do jednotlivých kategórií podľa kreditného rizika. Takže keď ako investor zainvestujem do spoločnosti s dobrým ratingom alebo do štátu s dobrým ratingom, tak mám pri tejto investície nižšie kreditné riziko, ale musím očakávať aj nižší výnos. Spomínate kreditné riziko v prípade teda nepridelenia alebo pridelenia toho ratingu. Čo tí emitenti alebo teda tie cenné papiere, ktoré ten rating nemajú pridelené? Bez ratingu vydávajú dlhopisy alebo dlhové cenné papiere o niečo menšie spoločnosti, ktoré nevydávajú dlhopisy v takých obrovských nákladoch ako štáty alebo ako nejakí giganti v rámci firiem. Takže na Slovensku ide o toľkokrát spomínané korporátne dlhopisy. Tie vydávajú najčastejšie v našej krajine developeri. No a prečo do nich vlastne tí investori investujú, keď nemajú pridelený rating a v zásade to riziko naozaj je na ich pleciach? Je na to viacero dôvodov, z ktorých absolútne najväčší alebo najdôležitejší je výška výnosu, lebo ten výnos je tam vyšší. A pre korporátne dlhopisy bez ratingu sa rozhodujú častokrát takí investori, ktorí tú spoločnosť, ktorá korporátne dlhopisy vydáva, už istým spôsobom poznajú a z nejakého dôvodu jej naozaj dôverujú. Veľmi pomáha aj keď tá spoločnosť realizuje taký podnikateľský plán, ktorý je naozaj pre toho investora veľmi transparentný, ktorý
ten investor dokáže na prvý pohľad pochopiť a dáva mu zmysel. Napríklad môže ísť aj o to, že tam je nejaká hmotná podstata, ako tie spomínané developerské projekty alebo stavanie bytov, kde si to naozaj ten investor vie ohmatať a vie to všetko skontrolovať. Tak to spôsobuje, že sa odváži ísť. No a na záver si ale povedzme, pre koho je vhodná takáto investícia? Pre takého klienta, ktorý má už nejaké širšie portfólio, čo by mal byť vlastne každý klient, a pre takého, ktorý do tohto portfólia si nedá iba čisto tie korporátne dlhopisy. To znamená, že má ich tam iba čiastočne v takom pomere, čo zodpovedá jeho rizikovému profilu, a vtedy vie benefitovať z tých vyšších výnosov, ktoré sú na korporátnych dlhopisoch, bez toho, aby podstupoval príliš veľké korporátne kreditné riziko. Povedala Renáta Domčeková z Proxenta Brokera. Ďakujem veľmi pekne. No a rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Vidíme sa opäť v útorok. Majte sa pekne, dovidenia.